Občania Slovenska. V spise Kajúcnik obvinených Čurilovcov nie je len opis svinstiev, ktoré sa páchali pri vyšetrovaní. Je to pre mňa osobne pripomenutie všetkých nezákonností, ktoré som musel aj ja podstúpiť pri mojej väzbe, ktorá trvala takmer 500 dní. V tomto spise sa objavujú momenty, ktoré znejú skôr ako scény z kriminálneho filmu, než ako bežné procesné úkony. Keď si ma bežný občan teraz vypočuje alebo si prečíta v tomto spise, ako sa ohýbalo právo a spravodlivosť, zostane v úžase. Najmä z toho, ako môžu takéto niečo robiť nielen policajti, ale najmä živé ľudské bytosti. Viaceré metódy totiž nemožno nazvať inak ako fašistické, dehumanizačné, so snahou zlomiť človeka a urobiť z neho nepotrebnú časť, ktorú vylúčite z tela a spláchnete ju v záchode. Taká bola tá ospevovaná taktika Čurilovcov. Ponížiť, zničiť. V mojom prípade sa im to nepodarilo. V spise veľa vecí nie je. Napríklad takých, ktoré nepoviete, pretože by ste sa hanbili uviesť ich vo výpovedi.